Naložím si ho a len prebehnem na druhú stranu. Bež. Bež. To je ono. Bystrice, kurva. Gule zo železa. To je ono. Tak dneska sme s našou kamerou Red Fighters Club zavítali do Nitry, do klubu brazilského jiu-jitsu Pitbull v Nitre pod vedením hlavného trénera Maťa Minára. Maťo, ako si sa dostal vlastne k tomuto športu, k BJJ? K brazilskému jiu-jitsu som sa dostal cez môjho kamoša, vlastne až nášho spoločného kamaráta Miša Soboliča, ktorý už v čase, keď ja som začal trénovať v nejakom 2010-2011 roku tak vážnejšie, lebo už predtým proste sme boli, že párkrát ma zobral na tréning, že poď Maťo, vyskúšaj si, ma oplieskali o žinienku a teda vysvetlili mi aj, že teda treba naozaj trénovať, že nestačí si to len pozerať. V tvojej aktívnej nejakej zápasníckej kariéry, aké sú tvoje úspechy, ktoré si najviac ceníš, alebo je niečo, čo si ešte chcel dosiahnuť, čo je taký tvoj vysnívaný cieľ? Ja sa stále cítim a proste stále sa tu naťahujem, stále zápasím s mladými chalanmi, držím sa proste dennodenne trénujem, pripravujem sa, čo sa týka silovej prípravy, alebo kondičnej, alebo technickej na tých tréningoch. Čiže cítim sa byť stále pripravený na to, aby som súťažil. Trošku možno je na úkor mňa samého je to, že tie tréningy musím viesť. Čiže naozaj neviem toľko tej pozornosti venovať sebe, koľko by som potreboval, ale určite v mojom pláne je teda postupne, tak ako sa tá situácia uvoľní, tak keď budeme s chalanmi, že budem nosiť chalanov na súťaže, tak proste berem so sebou kimono a idem zápasiť normálne na súťaž, tak ako to bolo predtým. V tej situácii, keď som mal nad sebou v tréningu trénera, že sme teda trénovali pod Mišom, s tým, že on viedol tréning a ja som bol proste len nejakou súčasťou toho tréningu, tak sme súťažili naozaj veľa v tých rokoch od roku 2012 do roku 2016-17 približne, ako sme postupne išli tými opaskami, ako sme postupne teda napredovali aj s mojimi chalanmi, tu s tímovými kolegami, tak sme proste prebrázdili Európu, boli sme na majstrovstvách sveta v Abu Dhabi, vyhral som tam jeden zápas, potom v druhom kole už som teda prehral, to bolo myslím ešte v modrých opaskoch, ale ako na tej európskej úrovni mám, ja neviem, vicemajstra Európy z Ríma z roku 2015 v Nogi, teraz nechcem povedať nejakú blbosť, ale akože pola, čo sme pozbierali po tých súťažiach, tak ja ako chalani, ktorí teda trénujú s nami, ja neviem, akože nie je to pre mňa nejaké, že teraz budem si to niekde vystavovať alebo niečo. Medaile sú niekde hodené v šuflíku a mali sa s nimi hrá občas, keď sa nudí, alebo teda keď mi chce spraviť nervy, že niečo porozhádzuje po dome. Takže pre mňa proste radosť je to, že si zatrenujem a určite tá súťaž proste k tomu prirodzene patrí. Že proste ísť tam, poťahaš sa tam s tým súperom, zistíš, kto je lepší, kto je na tom lepšie. Vždy som mal z toho radosť, vždy ma to bavilo a myslím si, že ma to vždy baviť bude. Pokiaľ vydržím fyzicky, že teda nebudem mať nejaké zranenie alebo niečo, tak proste chcem zápasiť a chcem súťažiť. Koho je BJJ vlastne vhodným športom? Je to vhodný šport treba aj pre deti alebo pre úplných začiatočníkov? Treba byť nejaký fyzicky zdatný, keď človek príde na takýto tréning? To je dobrá otázka, lebo ja neviem, na Facebooku alebo na Instagrame nájdeš, že BJJ is for everyone a že teda je to pre každého a určite svojím spôsobom je to pre každého. Trénovať môže fakt ktokoľvek, kto má chuť trénovať. Doneseš si proste šortky, tričko a makáš. Nepotrebuješ rukavice, nepotrebuješ na začiatok kimono alebo nejaký špeciálny úbor alebo niečo.
ale nie je to pre každého. Proste musíš mať vôľu, tak ako pri každom, proste, myslím si, že sa to nerozlišuje od nejakého iného bojového športu. Proste musíš mať vôľu, vytrvalosť na to. Ten začiatok je jednoducho veľmi psychicky náročný, fyzicky samozrejme, lebo je to šport, ako každý šport je fyzicky náročný, ale pri tomto našom športe je obzvlášť náročné tá psychická stránka, aj tie prvé 2-3 mesiace takého aktívneho tréningu, kedy sa ti ukáže, že ja neviem, príklad poviem, príde 120 kg nejaký nasypaný, nabitý chlap z posilky na tréning a povie si, že čo túto robia títo, hej, chytím ho, zahodím ho alebo niečo, a tu nejaký 60-kilový tam malinký, čo mi ide ten môj, tak ho chytí, vyleze mu na chrbát, zaškrtí ho, on zrazu nevie, čo sa deje, hej, tak to akože ľúbi zahrať na psychiku človeku. Čo sa týka otázky, či to je vhodné pre deti alebo pre starších, určite, proste treba prísť na tréning. Ja napríklad robím tréningy od 14 rokov, hej, čiže detské tréningy nerobím. Nemám na to nervy, nemám k tomu nejaký vzťah alebo niečo. Proste je to tak, ako nebudem sa pretvarovať, že môžem trénovať deti, keď nemôžem. Mne sa to proste nedá. Na mojich tréningoch je tvrdá disciplína, proste keď sa spýtate chalanov, tak vám povedia, ako to tu funguje, proste tu nikto nemôže odísť zo žinienky. Keď je smedný, zabudol si zobrať vodu, tak to je jeho chyba, proste na budúce si spomenie a zoberie si ju, hej. Čiže nepôjde sa mi cez tréning napiť alebo niečo, okej. Takže musí to tu frčať, cez tréning je to hodinka, každý to vie zvládnuť, každý to môže zvládnuť a jednoducho to je betón, to musí byť tak, okej. Organizujete váš klub aj nejaké zápasy, nejaké podujatia, nejaké gala večery, chystá sa niečo? Od roku 2012 organizujeme MMA podujatie Fight of Gladiators, kde sme teda niekoľkokrát aj spolupracovali, keď sme mali vašich chalanov, alebo takisto chalani od nás. Tento rok bolo plánované na apríl, bohužiaľ teda vzhľadom na situáciu, aká bola, sme ho museli presunúť. Zatiaľ dátum mám, že 17. októbra, uvidíme, čo dovtedy bude. Proste robíme to preto, aby sme odprezentovali tú našu robotu za prvé, pokiaľ sa mi nepodarí naplniť štartovku chalanmi, ktorí trénujú tu s nami v našich priestoroch, oslovujem ostatné nitrianske kluby, že snažím sa vždy, aby tam boli chalani. Odtiaľto z Nitry akciu organizujem s Mišom Soboličom, hej, spolu od začiatku, čiže takisto proste je to tak, jak moja robota, tak je to jeho robota, robíme to spolu. A to je to, proste snažíme sa to dostať trošku medzi ľudí, čiže nech ich vidia, proste čo robia, čo trénujú, aby nemali zápasy len niekde v Košiciach alebo v Hornej Maríkovej, ale proste majú zápas tu v Nitre, všetci sa tešia z toho. Teda tá babka spraví mu rezne potom po zápase, jasné, že napeče mu koláče jedno s druhým, dobre? Takže to je proste hlavný dôvod, prečo sme sa rozhodli pre toto, hej? Prečo sme sa rozhodli spraviť tie akcie, tie gala večery. Ako si sa dostal vlastne k BJJ, k bojovým športom, čo ťa motivovalo, aké sú tvoje ciele a plány s týmto športom? Tak, trénovať som začal, myslím, že to bolo v roku 2011, pod Mišom Soboličom, teda z Nitry, ktorý bol jeden z prvých trénerov, teda BJJ na Slovensku. Chodili sme na amatérske zápasy, to bol ten rok 2011, tedy to začalo všetko. Keďže spomínaš, že máš teda aj nejaké tie MMA zápasy za sebou, v čom vidíš výhodu BJJ oproti iným teda bojovým štýlom, ktoré sa tiež používajú na zemi ako judo zápasenie, v čom vidíš akože výhodu BJJ vyslovene pre MMA? Je to, myslím, že ten slabší protivník má tú šancu aj proti teda silnejšiemu, ťažšiemu chlapovi a teda fakt to funguje, hej, že mal som aj keď sme začínali, že čo to je, hej, že neverili sme tomu a postupne ak sme začali trénovať, tak sa to tak do nás dostávalo a vlastne začali sme tomu veriť a teda funguje to, hej, to BJJ. To znamená toto, chcem dostať sem, OK? Jedna možnosť, taká rýchla pre mňa, je, že si dám sem tú hlavu a len si ju potiahnem na seba, dobre? Druhá možnosť, sem nám hlavu, lice na lice. A hľadám nohu, kde je noha, hľadám bok. Rada by som sa ti spýtala na tvoj názor, v čom BJJ je vlastne výhodou pre niekoho, kto sa teda pripravuje do MMA zápasov, oproti povedzme možno judu alebo zápaseniu, či vidíš tam nejakú výhodu tej MMA kariére? Tak podľa mňa ten hlavný rozdiel oproti zápaseniu a judu, má to BJJ tú výhodu, že vlastne judu aj zápasenie končia v nejakej pozícii, ktorá v MMA v podstate nie je konečná, že niekoho hodím na lopatky, tak tam v tom MMA je to síce super, je to výhoda, ale BJJ tam vlastne v podstate iba začína tú svoju cestu na tej zemi. Máš ty nejaké obľúbené ukončenie, niečo, čo
rád využívaš na tréningu na svojich teda sparingových partnerov? Ja mám rád ukončenie triangel, kde máš teda hlavu a jednu ruku súpera medzi svojimi nohami a vlastne ťaháš hlavu. To je také moje obľúbené ukončenie. Posledná otázka, či sleduješ svetové MMA? Či máš nejakého obľúbeného bojovníka a sleduješ, povedzme, zápasy v televízii alebo na internete? Áno, samozrejme sledujem svetové a hlavne teda skôr domáce MMA. Obľúbený zápasník, ťažko povedať, ale som zvedavý teraz na Jiřího Procházku v UFC, takže to bude také, že to bude zaujímavé. Na to som naozaj zvedavý. Takže ďakujeme, že ste dnes sa prišli pozrieť na náš tréning. Klub The Jiu-Jitsu Pitbull Nitra. Nachádzame sa v Nitre na Rasmusovej ulici. Tréningy sú od pondelku do soboty 17.45 a sobotu o 3.00 je open match, takže ste tu vítaní každý deň. Dobre, ešte jednu, kde sa pochytáme. Nemoď. Už smejte sa, hoši, netvárte sa vážne, dobre?